Kapka smolka. Uši sme ešte zabudli šmolkom urobiť. Uši! Nevieš, uši majú šmolkovia. Tak vďaka počítaču môže mať človek pocit nejakej toho ľahšieho spôsobu sebarealizácie. Na počítači všetko ide jednoduchšie. V podstate už aj cez tie samotné počítačové hry človek vyhrá hru, cíti sa, že dokázal niečo úžasné. Ale v podstate ten skutočný svet je vonku a tam by ho aj ľudia mali žiť. Nemôže rozvíjať svoje talenty, ktoré určite má, len o nich možno nevie. Kebyže ide von a snaží sa, tak by sa možno vedel prejaviť inak, zmysluplnejšie. Krása parkouru je v podstate v tom, že každý má ten svoj štýl a každý má tú svoju, využíva tie svoje techniky, ktoré má natrénované na presun z jedného miesta na druhé. Čiže tam sa práve človek snaží byť kreatívny. Ja osobne si myslím, že kreativita v dnešnom svete určite je, akurát má iné podoby. Aj tieto novodobé štýly umenia ako parkour, freerun alebo tiež graffiti, tak jednoducho ľudia sa nimi prejavujú, čo cítia a sú kreatívni. Adrenalín. Adrenalín je hormón nad obličiek a vylučuje sa v stresovej situácii. Spestriť si život. Urobiť si z toho nudného, z tej nudnej záležitosti, ktorým niekedy život môže byť, niečo, čo je také vzrušujúce a dobrodružné. A toto ako mladých ľudí láka. Čiže oni sa snažia vytvoriť si takúto nejakú situáciu sami, aby zažili nejaké také dobrodružstvo, povedzme v noci. Kedy môžeme zažiť dobrodružstvo? No hlavne vtedy, keď robíme niečo, čo nie je úplne dovolené, hej? Keď robíme niečo zakázané.
Počítačové hry, to je vlastne hra, ktorá je v trende v súčasnosti v našej spoločnosti. No a má určité rizika, mnohé rizika. Je to niečo také, pričom tiež ľudia môžu zažívať príjemné zážitky a hlavne zážitky úspechu. Hej. A ten zážitok úspechu v podstate ako môže pôsobiť ako také niečo adrenalinové, také niečo, čo ho posúva ďalej. Hej. A tak sa vlastne prepracovávajú v rámci hier do vyššieho a vyššieho levelu. Ich taký pôvodný zmysel, rozvíjajúci, sa môže meniť na deštruktívny. Môže človeka úplne ako rozložiť psychicky, dostať ho do závislosti, z ktorej potom akože až tak ľahko nie je úniku. Vtedy je sústredený čisto iba na tú jednu vec a v podstate jeho myseľ je úplne uvoľnená v tom momente. A hovorí sa, že vtedy je človek najviac zrelaxovaný, keď jeho hlava nerieši kopec iných vecí, ale sústredí sa iba na jednu vec. Takže ja si to myslím, že tá pohoda, čo vychádza z parkouru, je spôsobená aj týmto, že človek, keď jednoducho uteká a preskakuje tie prekážky, tak vtedy sa cíti úplne slobodne, uvoľnene, ako dieťa v podstate. Pri parkoure určite prežívame aj strach, ale je dôležité, aby sme ten strach cítili pred skokom a nie počas neho. Pretože keď človek si počas prekonávania prekážky povie, ja aj toto nedám, tak práve vtedy sa zraní. Strach je dosť dôležitý, pretože pokiaľ by človek ten strach nemal, tak by sa púšťal strmhlavo aj do vecí, na ktoré nemá. Hra sprevádza človeka zase celý život, aj od narodenia, dalo by sa povedať až po odchod z tohto sveta. Len formát tej hry sa mení v priebehu života. Kreatívny je každý človek. Bez tvorivosti si aj nevieme predstaviť pokrok spoločnosti.